Mrknite na júlové výhodné balíčky, ktoré na vás čakajú. Ak chcete mať hladkú a žiarivú pleť ako to jablčko vľavo, do pozornosti vám dávam balíček na vyhladenie pletí, účinné trojkombo žehliček na vrásky, ktoré obsahuje vyplňač vrások z Reaper kolekcie na statické a hlboké vrásky, krém na mimické vrásky Clinical Solution, ktoré vyhladzujete mimické, a super sérum proti vráskam je pribalený v balíčku ako bonus, ako riešenie a prevencia a prehlbovania vrások. Prvý krásavec balíčku je Tanwise Reaper Volufill krém na vyplnenie hlbokých vrások. Má jediné okamžite vyplniť hlboké vrásky. Zapuzdrená kyselina hyaluronová vyplní vrásku priamo v jej hĺbke a priťahuje vlhkosť ako magnet. Flexibilné elastomerie poskytujú podklad pre čo najlepšiu účinnosť a retinol ako účinná zložka odporúčaná aj dermatológmi si v zapuzdrenej podobe mikroguličiek zachováva účinnosť až do doby, keď je aplikovaný priamo do vrások. V balíčku je aj Clinical Solutions krém proti mimickým vráskam a podľa nezávislých klinických štúdií je až na 76% rovnako účinný ako široko používaná injekčná aplikácia vyhľadzujúca vrásky, ale bez bolesti. Obsahuje účinné extrakty z levandu lekárskej, z plamátky zelinnej a z rozmarinu lekárskeho. Produkt zdarma v tomto balíčku je super sérum proti vráskam. Obsahuje 10% koncentráciu vitamínu C, ktorý podporuje prirodzenú tvorbu kolagenu a elastínu. Ďalej účinný antioxidant resveratrol je cenený pre minimalizovanie známok starnutia pleti a aj pre ochranu povrchu kože. Obsahuje acetylhexapeptid 8, ktorý prispieva k obnove pleti. Je to špeciálny peptid vyvinutý tak, aby zmierňoval viditeľnosť jemných liniek a vrások. A takto vyzerá už celý balíček. Ako ďalší balíček máme regeneračný balíček, ktorom máme 3 produkty, ktoré keď spojíme s tým nutným základom, čiže čistenie a krém, tak už máme taký vyšší štandard skincare. Prvý produkt, ktorý balíček obsahuje, je denná ochrana emúzia s faktorom 30, ďalej tam máme nočný obnovujúci gel a tretí je upokojujúca očná maska, alebo teda očný gel, ktorý fantasticky hydratuje. Denná ochrana emúzia chráni pred UV a UVB lúčmi, ktoré spôsobujú predčasné starnutie. Obsahuje výťažok z opuncie, ktorý pomáha chrániť ochrannú bariéru kože, taký náš ochranný štít. Druhý produkt, teda nočne obnovujúci komplex, voláme ho aj naprávač škôd, ktoré na našej pleti napáchali voľné radikály, prostredie, procesy v našom tele a tak ďalej. Fantastická technológia zapuzdrených účinných zložiek a vitamínov NutriBeats sa pri stlačení pumpičky prasknú a na pleci nanášame čerstvý koktail. A pleť môže počas noci regenerovať a obnovovať sa. Noci mladneme, tak podporme tento magický proces. Tretí produkt, upokojujúca očná maska, ktorý je ako bonus, chladivý gélik vo farbe mora s rastlinnými výťažkami z uhorky, šípok a zelený čaj. Otvára pohľad, odstraňuje únavu a opuchy, hydratuje, regeneruje, upokojuje krehkú pokožku okolo očí a ako vidíte, môžete ju skladovať v chladničke. Skvelý balíček produktov na každodenné používanie. Vyberte si akékoľvek 3 podkladové bázy, teda make-upy, a získajte fixačný gel pod make-up zdarma. Všetky Mary Kay podkladové bázy sú vytvorené exkluzívnou IntelliMatch technológiou pri prispôsobení sa pokožke. Máme 2 vyhotovenia: zmatňujúci, ak potrebujete počas dňa regulovať mas a pot, a rozjasňujúci, ak preferujete šťavnatý vzhľad alebo máte suchú pokožku. Oba druhy majú aj 3 farebné podskupiny. Ako teplý odtieň, neutrálny a studený. Počas roka potrebujete pre seba minimálne 2 odtiene, väčšina žien 3. V zime najsvetlejší, v lete najtmavší a na jar a na jeseň taký prechodový medzioteň. Podkladové bázy sú trvácne, nerobia umelú masku, sú neparfémované, neobchávajú pory, obsahujú vitamíny a hoja drobné zápaly. K 3 podkladovým bázam získame fixačný gel pod make-up zdarma. Doslova vyrovnáva terén a pomáha make-upu udržať sa dlhšie, aby sa nevlieval do vrások, a opticky minimalizuje pory.